Zdravím ako môžem spávať, ktorý pri našom videu tentokrátu bude z F1 2020 My Team mod. Áno, na livestreame ste videli už odo mňa nejaké My Teamy, ale tento karierny mod bude úplne iba čisto tu na tomto kanáli. Nebude sa livestream, bude sa iba natáčať a livestream budeme samozrejme tiež v jednotku, ale niečo iné. Ako ste si boli všimnúť, tak môj tým sa volá OK. OK. F1 tým, mám aj sponzora Šarka, Mercedes Motor a Bokolači, sa mi zdá, sa volá. Náš nový F1 jazde. Dáme confirm setting, samozrejme, ešte si musíme vybrať aj formulu. Asi to tu nechám tak, ako tu mám. Pôjdeme do zelenej farby. Takže takto. Tak, takže máme už aj logo vytvorené. A ešte team colors, OK. To sú tieto tie stripsy. Stripsy, čo sú teda na tejto stene. Dáme tam zelenú, čierna môže byť. Teda dáme bielu, no dobre, je to dobre, ľubí sa mi to. A ideme advance. Budeme jazdiť 16 závodov za sezónu. Teraz si práve, že vybrať, že ktoré tam pôjdu. Ktoré tam nepôjdu, ktoré sa mi ľúbia, ktoré sa mi neľúbia. Dáme tam aj Monako, síce tí, čo ste boli na livestreame, tak viete, ako dopadlo môj Monako. Som to radšej vzdal, diskvalifikoval som sa odtiaľ, ale tak, snáď to bude teraz lepšie. Dobre, takže už mám vybrať tie trate Abu Dhabi, Brazília, Mexiko, USA, Rusko, Taliansko, Belgisko, Británia, Rakúsko, Kanada, Monako, Španielsko, Holandsko, Čína, Vietnam, Hanoj som dal preč, lebo neznášam tú trať. Bahrajn, Austrália. Budeme jazdiť na kvalifikáciu, ale iba tú krátku. Dáme na 50% dĺžku toto závodu. Difficulty dáme na 80%, takže fú, sa malo si veriť, že? Keby ste chceli vedieť, tak tu mám aj nejaké gameplay settingy, ktoré bude používať. Prečo safety car mám off? Takto, áno. Race starties mám asistované, lebo hrám na klavesici, áno ľudia, hrám na klavesici. Ešte stále nemám volant, takže budem hrať na klavesici, až pokiaľ nebudem mať volant, áno. A tu nám mám traction, preto mám aj traction kontrolu na full, lebo proste nemôžem regulovať plyn a nemôžem ani zatáčať pomaly, proste môžem iba na full, takže preto tak. Preto mám aj automatickú prevodovku, pýta si stavu zapnutého, pýta si stavu zapnutého, ERS-ko mám vypnuté, DRS-ko mám zapnuté a full asista mám vypnutého. Aj braking asista mám vypnutého, takže tak asi. Poďme na to teda. Sme pripravení! Áno, kapitáne! Máme tuto ľudia interview, to interview ľudia preskočíme, lebo to je strašne nudné, nikoho to nezaujíma sledovať. Je to milión otázok tam je proste a aj tak nám ničom nepomôžu. Takže sme tu na konečne po tých toľkoch veľmi ťažkých, neuveriteľných, trvalo to 3 hodiny, sme zase tu. Tí, čo ste to hrali, tak viete, čo sa tu všetko deje, cca, ako toto funguje. Tí, čo neviete, tak úplne tak skratko, máme tu nejaké aktivity, ktoré môžeme predtým, ako odhalíme nejaké auto, porobiť, čo rovno aj urobíme. Rovno dáme training camp a dobre, už ďalej nemôžem nič urobiť asi. Máme tu nejaké naše facility, ktoré nám vlastne nám ukazujú, že koľko týždene od nich dostávame v tom zelenom tých bodov. A aj koľko nás to stojí, časom si toto vlastne môžeme vylepšovať a teda. Tu nám máme ten strom, ktorý pozná, možno, že pozná veľa z vás, kde si môže vylepšovať auto, ako je na tom a teda. Rovno pojeme do šasy a vylepšíme niečo, lebo chceme proste sa udržiať medzi špičkou. Rovno aj gearbox úplne toto dáme, lebo gearbox je v tejto hre podľa mňa tá najzraniteľnejšia vec. Strašne sa rýchlo opotrebováva a musíte s tým gearboxom odjazdiť minimálne 6 závodov, aby ste si mohli ten ďalší ako keby nastaviť. Môžete jazdiť s hocikoľko gearboxami, koľko chcete. A keď aj to urobíte, že pojete skorej jazdiť s tým gearboxom ako tých 6 závodov, tak vám to hodí penalizáciu, samozrejme, a to my nechceme. Už sa mi veľakrát stalo, že gearbox proste sa mi skoro rozbil, ako si závodu už bol na 80%, ledva som došiel závod, hej. Dobre, takže poďme na to, ideme predstaviť naše auto širokému okoliu a ideme rovno na austrálsku Grand Prix. Takže tu na je naše auto. So sponzorom Shark. Je to OK F1 Team. Tak, OK F1 Team. Tak sa voláme, presne tak. Takže toto je úplne naša kráska, s ktorou budeme jazdiť. Je to zelený Hornet. V podstate, aj tak by som to vedel pomenovať. Takže, čaká nás Grand Prix. Poďme na to. Uvidíme náš prvý závod, austrálsky závod s novým tímom a so smajlom v čele a Boko, ako sa volá ten môj tímec, som zabudol jeho meno, neviem, ale dúfam, že on bude v top 10, aj keď pochybujem, akože no. A ja pochybujem, že bude v top 10 prvý závod, to je v poriadku. A hlavne, keď hrám na klávesici. Takže sme tu na practice, sa mi nechce vôbec robiť a prečo musím robiť practice? Pozrieme sa na počasie zatiaľ úplne úžasné, nebude nám vôbec pršať a practice sa mi vôbec nechce robiť. Full practice, ale ja ho chcem preskočiť. No, dobre, no, okej, no. Takže sme zase v našej formulke. Poďme proste rovno si vyskúšať, ako sa s ňou jazdí.
Tak poďme na to teda. Vyskúšame si nejaké to rýchle kolo, ako sa jazdí s touto beštiou, našou novou. Bože, tak toto akože extrémne som teraz zle zatočil, nevadí. Na to sme tu, aby som sa to naučil, áno. Koľko sme to vôbec nezatáča. Chlapci, však to vôbec nezatáča, to čo si urobili za auto? Ja som nevedel, že formuly vedia jazdiť iba dopredu a dozadu. Boa, tak teraz ma švyklo celkom, nevadí, zvládli sme to easy. Ty vole, ja som normálne ani nenabúral, ani jedno. Ja sa normálne zlepšujem v tejto hre, ja som normálne ani raz nenabúral. No, ukáž, aké budem mať kolo na hardoch s mojim autičkom, 1.30. OK, výborne, môže byť, som spokojný. Ideme do garáže. Zatiaľ ma všetci obiehajú s časmi, poďte sa ako pekne ma obiehajú všetci. Som zatiaľ na 4. mieste, o chvíľku budem na 5. áno. 6. 7. 8. 9. 10. Pekne to ide, pekne, veľmi pekne. 20. 21. 22. Nebudem náhodou. Kde je ten môj kamoš? 22. Dobre, už som 22. Dobre, už som spokojný. Až o koľko sekúnd? Ale až tak nie, poďte sa. Russell má 1.32.54, ja mám 1.39.10, takže ja si myslím, že celkom dobre. A on by išiel na medium dokonca. Ja som bol na hardoch. Dobre, takže ideme na kvalifikáciu. Zmenil som ju na one shot. Nebude sa mi chcieť určite viacej, určite sa mi nebude chcieť viacej kôl robiť pri kvalifikáciách, aby som sa vážne vydobil každé jedno miestečko. Dáme sa trošku ťažšie, ak sa hovorí, hej. Závod je dôležitejší ako kvalifikácia, samozrejme. Takže let's go! Kvalifikácia je odštartovaná. Uvidíme, na akom mieste sa umiestníme. Dobre, pome. Toto je Hamilton, hej, ten má asi pole position. Boha, ten je rýchlejší, jo, a strašne moc. Ale držím sa za ním trošku aspoň. Len si to nepokaziť, hrám to na celkom vysokej úrovni. Pritom ja tuto F1-tky, ja som žiadne skoro nehral. Čiže asi takto som strašne pokazil toto zákrutu, som sa trošku zakecal mierne. Hamilton už je asi o sekundu a pol predo mnou. Ty vole, ja normálne nebúram. To bude asi na také 14. 15. miesto typujem, pri najlepšom. No tak uvidíme, ale strašne ďaleko už je Hamilton. Bože, to bude možno, že vážne nejaké 20. miesto toto. Pome, pome, ideme do záverečnej rovinky. Záverečná rovinka pod Smilo, Hamilton je úplne vriti ďaleko, to nevadí. Let's go, aký sme? 20. Wow, dnes sme poslední. Ideme rovno závodiť. A ukážte časy, aspoň menej časy. No, bokoláči predo mnou, poríte sa, aký sme dobrí, a dva Williamsy za nami. Takže ja si myslím, že my vážne budeme pretekať iba proti Williamsom. Keď získame nejaké body, budeme veľmi radi. A poríte sa, traja Francúz ide takto pod sebou. Gasly, Groža, bokoláči. OK, F1 tým ide na to, poďme na to. Jež, zase interview, ja nechcem, prosím, žiadne interview už nedávajte. Takže pozrieme sa na počasie a vyzerá to, že vôbec nebude pršať aj nič, takže úplne chill budeme mať závodík, tak poďme rovno na to. Let's go teda na, ideme si teda odjazdiť tento závodík, pozrieme sa na stratégiu. OK, takže nám to zvolilo s hardami stratégiu a to podľa mňa asi nebude veľmi dobre, ale je to jedno zastavková stratégia, alebo pojeme na mediumkách a potom hardy, ale asi by som zvolil to, čo tu je už nastavené. Určite palivo si trošku zmeníme, máme 29 kôl až, takže dáme to aspoň na tých 30 tam, nechceme mať až tak veľa palíva pri sebe. Pozrieme sa na túto stratégiu. Pôjdeme až v 11. kole. Až v 11. kole pôjdeme radšej. Som to trošku zmenil. Pôjdeme v 11. kole. Tak poďme na to. Prvá oficiálna austrálska Grand Prix začína za nami Latifi, Russell, predo mnou bokolači a Stroll. Stroll je až 18. OK, ja si mal nejakú penalizáciu, nevadí, a rýchlo bokolači. Teba musím obehnúť, rýchlo využívaj overtake button. Nech trošku sa dostane pred vás. Teraz pozor, toto je veľmi. Fú, ja som toto prežil, ja som toto prežil. Pozor, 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 tu na letia. Letia všade nejaké tieto zvyšky z motorov, z auta. Poďte sa, bokolači, a ja sme na veľmi dobrom mieste. 15. a 13. miesto pre nás. Výborný štart pre obi dvoch jazdcov. Pozor, bokolači. Vypnem si overtake radšej. Ideme, ideme. Grožan pred nami. Za nami bokolači. Let's go, let's go, let's go. Ideme na Grožana momentálne. 13. miesto. O chvíľku bodové priečky. Pozor! Toto je flashback, ľudia. Flashback. Nie, to bol jeho flash. Prepáčte, prepáčte. Ja ešte som taký dobrý jazdiť, že by som bez flashbackov nevedel jazdiť. Dobre, hráme sa, že sa nič nestalo, áno. OK. Radšej som si tak popodjazdil, aby som ho netrafil potom, aj keby som išiel veľmi blízko k nebu. A preto som sa od neho až takto vzdialil kvôli tomu iba. Ale by som ešte mohol dobehnúť tú skupinku, je tam Grosjean, Norris. A tam ešte vyzerá, že tam je Perez vpredu. Za nami stále bokolači, už máme nejaký náskok na neho. Dobre, to som si urobil väčšiu skratko, nevadí, a teraz môžem rýchlo využiť nejaké tie moje veci, nech sa aspoň Grosjeanovi trošku priblížim. Dobre, OK, dobre, brzdíme, brzdíme, brzdíme. Na klávesi si sa to strašne zle hraje občas, vážne. Tam iba trošku zle zatočím a už je celá zakrutá úplne, že vriti, to je inak na volante, že ešte to viem trošku korigovať. Vážne, dobre, fú, zvládol som to. Len tak, tak, len tak, tak, len tak, tak. Poďme, ideme, bohato sme spali, a overtake ešte posledný, čo máme. Bokulači sa nám už nás trošku dobieha, dúfam, že nás neobehne, lebo nechcem sa veľmi konfrontovať s mojim kolegom, lebo ja mám celkovo
zvyku, že aj narazí, pozor, smajlujú! Dobre, poďme na to, let's go. Dobre, musí si zvyknúť na tú trať, aj na tú klávesicu samozrejme. Nie je to len tak. Dobre, Grožana pomaličky dobiehame, na tejto zákrute by sme ho mohli trošku už dohnať. No ale teraz som trošku zle vytočil zákrutu, lebo som neskoro stlačil Ačko na klávesici. Bohužiaľ. Aj teraz. Boha, poď bokulači predo mňa radšej. Dobre, tak nechoď predo mňa, ešte si to ubránim to miesto. Ale Grožan si robí veľký náskok, to sa mi vôbec neľúbi. Zle zatáčam v týchto zákrutách. Keby sme dali body, ja by som bol neskutočne rád, keby sme dali body nejaké. To by bolo neuveriteľné, vážne. Grožan je ale už veľmi ďaleko odo mňa. To nebude ani na DRS-ko po ďalšom kole. Ale vyskúšame ešte vycmulať všetko, čo ide z tejto formulky mojej. Zase tráva, bože, zle vytočené. Let's go. 1-4, za mnou bude mať bokolači toto. DRS-ko možno. Trošku dobiehame Grožana. Možno, že ešte by sme mohli to DRS-ko z neho dostať, keď sa veľmi posnažím, akože. Dobre, dobre, som v dosahu DRS-ka. Len si to nepokaziť. Presne tak. Smalo, úžasný jazdec, 10 z 10. Pokázal si to. Ale dal som aspoň bokolači mu DRS-ko, no. Keď nikto, tak aspoň, že on. Strašne zle točím, extrémne zle točím. Nepomáha mi ani moja bohatá zmes paliva, ktorú využívam. Ani občas DRS-ko. Táto zakrúta sa extrémne na klávesici zle vytáča, prechádza extrémne zle. Poď bokulači, predbehni ma nejako. Poď bokulači predo mňa. Dobre, za mnou je Giovinazzi, ale Giovinazzi ho nedáme. Giovinazzi ho nedáme, nič. Hej, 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 Giovinazzi, čo sa tu pcháš? Nechal som ti tam do zviesta, tak čo si jak. Dobre, poďme. DRS-ko, overtake režim a ideme na to. Bokulači ho ešte by sme mohli trošku dobehnúť, ale Giovinazzi ho, formulka je trošku rýchlejšia ako naša. Dobre, dobre, uvidíme, že či nejaké body vôbec získame. Sme zatiaľ na 13. a 14. mieste obidvaja. Nie je to veľmi špatný výsledok od nás. Na prvý závod s takou zlou formulou. Dobre, bokulači ho už trošku dobieham ja. Možno, že by som ho aj obehol potom na tej cieľovej rovinke, ale ja vždycky tam v tej poslednej zákrute nikdy nemám dobrý odpich. Tak tam sa mi veľmi ťažko obieha. Pozor, bokulači, lebo do teba vrazím. Tak by som ho mohol teraz, keď toto dobre vytočím, tak by som ho mohol teraz obehnúť. S pomocou bohatej smesi paliva aj ERS-kom. Toto bude penalizácia, áno. Ale bohužiaľ, zatiaľ teda pre zmenu iba varovanie, takže super. Pozor. Cez bokolačiho, a to nevyšlo, nevyšlo to. A dostal sa cez mňa Giovinazzi, bohužiaľ. Toto je veľmi zle, za mnou je Stroll. Ktorá nebudeme veľmi dobre bojovať. A toto je, sa mi veľmi neľubí, toto sa mi veľmi neľubí. Giovinazzi ho musíme dať proste. Ktorá nikdy nemá dobrý výjazd z tejto zákruty. Skoro som narazil do steny v pohodičke. Giovinazzi odo mňa, dobre, dobieham ho trošku. Mierne, ale trošku dobieham. Vidíte, čo sa stane, chcete obehnúť svojho týmového kolegu a hneď vás obehne aj auto za vami. Čože nie je veľmi dobré a Stroll na mňa utočí. Musím mu nechať miesto samozrejme. Bojujeme so Strollom. Dobre, Stroll, Stroll, Stroll. Toto sú proste... Á, dobre, Stroll to vzdal. Toto budú proste boje iba o posledné priečky. Ja sa na to pozerám veľmice. Ale nevadí, Giovinazzi ho mierne dobiehame, ale nebudem mať od neho DRS-ko, čože je veľmi zlé, ale za šťastie ani Stroll nebude odo mňa, keď to nepokazím. Dobre, teraz by som ich mohol dobehnúť. Rýchlo, bohatá zmes paliva. A možno, že na tej rovinke by som mohol dostať DRS-ko. Giovinazzi ho, ale asi nie veľmi. No, nemám. Škoda, škoda, škoda. Giovinazzi má DRS-ko, útočí na bokolačiho, či ak sa volá, zabudám vždycky jeho meno. Sústredím sa skôr na závod ako na pamätanie mien ľudia. Dobre, toto bolo veľmi dobre zatočené. Mám DRS-ko od Giovinazziho. A rýchlo, pomer rýchlo, všetko, všetko, všetko musím sa k ním dostať. Všetko musím teraz využiť, aby som sa aspoň k ním trošku priblížil. Mám zase DRS-ko, výborne, pome. ERS-ko. Všetko, všetko, všetko dávame do toho. Všetko, všetko musím sa k ním priblížiť. Poďme. Dobre, už som pri Giovinazzim. Výborne, výborne. Dobehol som ich. Vypadni Giovinazzi! Ideme na ňou zautočiť. Čo? Akéže varovanie? A máme to! Obehli sme ho. Výborne, výborne, výborne. Giovinazzi je down. Takže sme si pred dvomi kolami, čo sme urobili tú chybu, sme si teraz napravili. You made it look easy. Yes, of course, my friendo. But I don't know how to overtake my teammate. Fredo bojuje Grožan s Norrisom práve podo mne. Mám DRS-ko. Dobre, toto nevidí žiadne varovanie. Super, bokulači, by som teraz mohol obehnúť. Bokulači.
O, toto bolo veľmi, veľmi, veľmi strhnuté, ale teraz pozor, Bokulač nebe stále utočí. Dobre, dobre, Bokulači o sobo behol, síce som mu trošku nenechal tam veľa miesta, ale to nevadí. Teda mne to nevadí, len dúfam, že on si udrží to miesto pred Grožánom. A ideme na to! Pred nami Grožan Norris, uvidíme, že či ich vie dobehnúť, alebo či ma Bokulači s Jovinaci dobehnú. Takže poďme na to. 13. a 14. miesto, náš tým stále. Á, toto som veľmi zledal, na trávu som to hodil a už ma dobieha Jovinaci. Stroll aj Bokulači. Bokulačiho by som teraz mohol stále obehnúť. Dobre, dobre, máme to. Dobre, toto je veľmi dobre vytočené, to som si urobil nemenší náskok. 3 sekundy má predo mnou. To nie je veľmi dobré. Tuna bude využívať iba ERS-ko, bez paliva si zatiaľ nechám vždy na štandard. To ERS-ko sa veľmi vypláca používať pri rozbiehaní. Dosť to booste tú formulu. A samozrejme aj pri rovinke, keď chceme nejako zrýchliť. Uvidíme, že čo urobíme s tým Grožanom a s tým Norrisom. Či nejako to dokážeme ešte uhrať, ale tá Bokulači bojuje so Strollom. Aj Jovinaci, jak pozerám na minimapke. Celkom si tam idú boje, snáď to Bokulači nejako uhrá. Ale vyzerá to tak, že dobieham Grožana s Norrisom. Že ja som len rád. Poďme na to. Overtake režim, ešte máme trošku, čo môžeme smúlať. A sekundu sme stiahli od Grožana s Norrisom, takže pecka. Sice DRS-ko nebude mať. Ale tak snad sa tam ešte pofajtujú, trošku nech ich dobehnem. Dobre, už sa veľmi blížim k ním. Už sa veľmi blížim Grožan a Norris, už sú celkom na dohľad. V ďalšom kole už by som možno, že sa mohol dostať trošku bližšie k ním. Sťahujem ich celkom. A ďalší warning. Už nemôžem dostať ďalší warning, lebo potom už bude dostať penalizáciu, sa veľmi neľubí. Dobre, ale už Grožana už vidíme. Grožan, type, ktorý veľmi rád si to vpaluje do iných formuly a veľmi rád vypadáva zo závodov. A toto som veľmi zle vyšiel, veľmi zle som vyšiel. Mohol som sa dostať pod sekundu. Ricciardo je v boxoch, asi nasadil hardy alebo softy ďalšie. Ale asi softy nasadil. Asi šiel na dvojzastavkovú stratégiu. Zase sa odo mňa oddialili. Dobre, tu nám by som ich mohol dobehnúť. V tejto zákrute celkom mi to ide. Dobre, dáme overtake. Bola to bez paliva a teraz by som sa veľmi chcel k tým približiť. Dobíham Grožana, mohol by som dostať DRS-ko teoreticky od neho. Mám DRS-ko, výborne. Poďme na to. Teraz to treba dobehnúť, Norris sa od neho už vzdialuje. Grožan má stále tiež DRS-ko. Ale tu na by som ich mohol dobehnúť všetkých. Výborne, poďme na to. Grožan je na dohľad. Niečo sa nám stalo, niečo máme s pneumatikami, OK, ľava pneumatika je veľmi vyťažená. Ešte dve kola budem musieť vydržať. Vettel, oh, pozri sa na to! Poďte sa na tu! Tak toto akože, akú zrážku tam urobili. Tieto NPCčka. Uvidíme, či to urobia ešte raz. Máme veľmi zle na to pneumatiku ľavu, ešte musí vydržať ešte jedno kolo minimálne. A zase to urobili, ale už menej trošku. Výborne, Vettel spomalil Grožana. A ja neviem zatáčať. Mne normálne nešlo zatočiť, neviem prečo. Dobre, tak zopakujeme ešte raz toto scenáriu. A zase. Výborne, výborne, výborne. Poďme. Obehol som Vettela, obehol som Grožana. Ideme na Norrisa. Už musíme ísť do boxov. Ešte jedno kolo to musí vydržať aspoň. Tá ľavá pneumatika je úplne na houby. Ale ešte ako takto zvláda. Norris pred nami, momentálne sme na 8 priečke. Náš tímový kolega dúfam, že nepôjde v tom istom kole ako my do boxov. To by bolo veľmi špatné. Vettel má hardy, takže on pôjde už asi toto. Rovno do cieľa, na hardoch. Hamilton má tiež hardy. Máme DRS-ko, poďme ho využiť rýchlo. Už sa veľmi ťažko točí, už sa veľmi, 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 veľmi ťažko točí. Norris to určite vie, on pôjde na 100% teraz do boxov. Dobre, sme sa približili k Norrisovi. On na 100% pôjde teraz do boxov, podľa mňa. Vettel nás asi obehne v tomto kole. Áno, Norris ide do boxov. My ideme teraz v tomto ďalšom kole. Máme DRS-ko ešte od neho. Uvidíme, či nás Vettel ešte bude môcť obehnúť, alebo či sa nejako udržíme. Ale toto kolo už musíme na 100% ísť do boxov a Vettel si nás brúsi zuby. Máme ale DRS-ko od neho, takže možno, že ešte budeme môcť zabojovať o jeho miesto. Trošku sa mu tam natiahneme, nech mu to trošku znepríjemnime. A ideme nahlásiť, že ideme do pitu. Ok, ako sú na to naše pneumatiky? 69%, oh shit. Veľmi, veľmi špatne, veľmi, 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 veľmi zle som si to naplánoval a vyzerá to, že Bokulači asi pôjde tiež v tom istom kole ako ja. Do boxov, keďže stále je na trati. To nie je veľmi dobré, poďte sa, ak to zatáča už, extrémne zle. Vettel sa teraz predo nás dostane. Nedostane ešte. Stále sa to šetrí. Ide znútra. Dobre, poďme na to. Ešte to musíme trošku vydržať, nemôžu nám prasknúť tá pneumatika. To by bolo niečo strašné. Dobre, Vettel asi stále držím za sebou, čiže podľa mňa som ho celkom zdržal. Podľa mňa on by bol oveľa rýchlejší. Dobre, takže ideme do pit stopu. Ne to tu nepokazí teraz.
Výborne. Let's go! Ideme meniť pneumatiky, ja dúfam, že Bokolač, dobre, Bokolač ešte ide jedno kolo. Však on musí mať pneumatiky úplne rozbité, jak ja neviem čo. What the fuck? Poďme sa na pneumatiky, ako sa na tom, 73%. To až som moc riskoval, podľa mňa. Poďme na to 2,7, OK, mohlo to byť lepšie, ale nevadí. Poďme na to, sme na 15. mieste, ešte nejakým ľuďom musieť ísť do pit stopu, podľa mňa. Ale sme pred Grožánom. Sme pred Grožánom a Giovinazzi, takže sme na to vlastne podľa mňa celkom fajn ešte stále. Raikkonen má mediumky, takže on podľa mňa asi možno, že to na nich nevydrží ešte úplne. Že do cieľa možno. On podľa mňa išiel na dvojzastávkovú stratégiu možno aj. Ale až 11 sekúnd pred nami. Alebo mal mediumky na začiatku už rovno. Tak uvidíme, ako nás to hodí po tomto kole, lebo podľa mňa do tohto kola pôjdu všetci už, budú už mať pit stop nejaký. Sme zatiaľ na 15. mieste, to 12. miesto, keby sme mali 13. bolo by veľmi dobré. Predbehli, Norrisa sme bohužiaľ nestihli predbehnúť, tak uvidíme, že ako na to budeme teraz. Budeme musieť pošetriť palivo, už celkom mi dochádza. Dobre, teammate je v pite. Stroll, Bokulači, dobre, Strolla musíme obehnúť aj Bokulačiho. Dobre, Strolle, Bokulači už vychádzajú z pitstopu, Bokulači je pred Strollom, výborne, takto to má vyzerať. Dobre, obidvoch som obehol, som na 13. mieste. 10 sekúnd pred nami až. 10 sekúnd, až je Raikkonen pred nami. To je extrémne moc, to je extrémne moc. Mám taký pocit, že Grožan ma dobieha zo zadu, ale nepozeral som si veľmi odstupy. Tu som robil menší šmík. Budeme o chvíľku jazdiť úplne sami. Teda pokiaľ nás Grožan nedobehne, ale tak dúfam, že nie. Dobre, Ocon, Raikkonen, OK, Ocon je celkom dobrý jazdec, Raikkonen v tejto formule není až taký úžasný zase, ale vie prekvapiť. Takže musíme si musieť dávať bacha aj na toto. Dobre, 10 sekúnd stále predo mnou. Obidvaja sú v pite. Magnussen, Raikkonen, to by som možno, že mohol využiť. Rýchlo, poď, pokiaľ ešte môžem. Obidvoch obiehujem. 11. miesto, pred nami Ocon. Výborne, 11. miesto. Stačí nám ešte jedno miesto a sme tam. Sme približne v polovici závodov. Všetci sme závodov. 13 sekúnd Ocon. Perez 14 sekúnd, to keď ich obehnem, tak to bude akože sranda. Neskutočná podľa mňa. Perez je na mediumkách, on pôjde podľa mňa do pitu tiež o chvíľku, takže na neho by som sa mohol dotiahnuť. Teda pokiaľ nevymenil softy za medium, teraz pred nedávnom, takže to by potom asi nešiel mi do pit stopu. Dobre, výborne, dobre, robíme si náskok dole, dúfam, že Bokulači predbehne Grožana, ale vyzerá to, že on je až o 2 sekúdy je pred ním, ten Grožan pred tým Bokulačím, alebo nejakú sekúdu niečo. Uvidíme, ako to dopadne ďalej. Trošku zle vytočené, Bokulači tam bojuje, tam je štvorica jazdcov tam pri Bokulačím, čo tam bojujú o miesta. Tak uvidíme, 14 sekúnd, Ocon stále zvyšuje svoj náskok, ja sa snažím, jak sa snažím, ale bohužiaľ proste, Ocon má oveľa rýchlejšiu formulu ako ja. Ja sa môžem snažiť ako chcem a nedobehnem ho veľmi. Mierne vždy zvyšuje svoj náskok, takisto aj Perez. To by som musel vážne odjazdiť úplne perfektné kola, aby som ich dobiehal nejako. Ale zase si robím menší náskok zase pred Grožánom. OK, a o chvíľku mi dochádza palivo, takže budem musieť o chvíľku začať šetriť. Mierne. Sebastian Ocon je mimo! OK, tak to vyzerá, že sme na bodoch! Dámy a páni, sme na bodoch, Sebastian Ocon odstupuje z F1 závodu v Austrálii a to znamená, že sme na 10. mieste, čož je bodované miesto! Tak toto bude ešte veľmi zaujímavé, či sa tu udržíme. Takže Perez a Sainz je momentálne pred nami. Tak toto bude ešte veľká sranda. Momentálne sme na 10. bodovacom mieste. Grožan za nami, 5 sekúnd náskok máme pred ním. Za ním je hneď Bokulači, náš tímový kolega. Uvidíme, jak sa toto ešte všetko vyvinie, ešte máme celkom dosť veľa kôl v tomto závode, tak uvidíme, čo sa všetko ešte udeje. Možno, že ešte nás to trošku posunie vyššie, keď niekto odstúpí zo závodu. Zase veľmi zle vytočené. Toto veľmi zle som urobil. Teraz som si asi urobil taký menší odstup od mojich kamošov vzadu. Ideme šetriť palivo. 17 sekúnd pred mnou sú, to nemám šancu dobehnúť. To si musím udržať to 10. miesto už. 17 sekúnd, to je impossible. A musím si sledovať ten náskok, čo mám ja pred Grožánom. Lebo mám taký pocit, že o chvíľku asi ma bude veľce dobiehať. Keďže moje pneumatiky sa budú žuvlať, no ničiť respektíve o chvíľku. A ja neviem na takých rozbitých veľmi jazdiť. Pritom podľa mňa umelá inteligencia vie na nich oveľa lepšie jazdiť. Pit, Ricciardo je v pite! To by sme možno, že mohli dobehnúť. Ricciardo je v pite, možno, že mal nejakú nečakanú vadu na vozidle, tak musel ísť do pitu. Tak poďme sa na to rýchlo pozrieť, stále je v pite, či ho nejako budeme môcť dobehnúť, teraz akurát došiel na trať. Tak Ricciarda ešte reálne by sme mohli obehnúť, keď sa nám bude dariť. Ricciardo je na mediumkách ale, takže to bude veľmi ťažké niečo s týmto spraviť, ale môžeme sa aspoň minimálne o to pokúsiť ho nejako obehnúť, dobehnúť. 2 sekundy nie je až tak úplne, že strašný čas, ktorý sme museli dobehnúť a teda.
Ale zase neviem, či ho dobehnem, on má čerstvú sadu týchto stredných pneumatik, ja mám už tú najtvrdšiu a už mám pár kôl, takže mám taký pocit, že asi ho obehnúť veľmi nebude reálne. Už no, vyšuje si náskok, už má 3 sekundy skoro. Ja sa môžem o to stále ešte pokúsiť nejako niečo urobiť s tým, ale... Ešte som vyšiel na trávu, bože. Už si urobil väčší náskok, už má 3,6, Ricciarda asi pravdepodobne nebudeme môcť dobehnúť nejako. Keby sa objavil niekde, že pri nás, z pitu, tak možno, že by sme nejako vedeli ešte bojovať, že by sme si nejako udržiavali to 9. miesto, ale tak zatiaľ to nie je veľmi reálne. Ale zase podstatnejšie je to, že máme väčší a väčší náskok na Grožana, takže toto je podľa mňa oveľa podstatnejšie ako dobiehať Ricciarda. Toto až do konca závodu podľa mňa pôjdeme iba takto. Proste, že nikto nikde. Teraz Ricciardo bol asi najbližšie. Podľa mňa teraz, jak vidíme tohto Ricciarda, tak to bude asi, že jediné vozidlo, ktoré uvidíme celý závod, podľa mňa, lebo na Grožana máme 7,6, sa Bokulači 9 sekúnd, že Grožan si robí menší náskok stále na ňo. Neviem, ako je na to Bokulači, že ako bojuje, čo tam on robí stvára, koho tam má on. Nemám nastavenú tak minimapku, aby som sa pozeral na všetky vozidlá. Ani nechce sa mi to veľmi prenastavať, lebo takto sa mi to ľubí, ako to mám. No ale Ricciardo si urobil celkom dobrý náskok na mňa. Takže ako toto už nebude nejaká sláva. Toto dobehnúť, toto už je nemožné podľa mňa. Ricciardo už poje takto dokonca až do cieľa. Trenie, že by si dobehol tohto Pereza, ktorý má už tepné mediumky celkom rozbité, by som povedal. Rozžužvlané, či ak sa to povie. Tak rídzo slovenský. A toto bude penalizácia. Trojsekundová. Fúha, takže teraz sa ten závod ešte viacej skomplikuje. Máme penalizáciu za katovanie, za krutý. Omylom som ju trošku prešiel inak ako som chcel. Snáď si teda udržíme aspoň to 10. miesto, lebo teraz už je vážne nemožné sa dostať na 9. miesto. Ale keď si udržíme minimálne 5 sekundový náskok nad Grožanom, tých 9 kôl ešte, tak by sme vedeli úplne v pohoda jahoda sa dostať na to 10. miesto, jak sme. Pozrieme na pneumatiky. Dobre, pneumatiky sú ešte v poriadku zatiaľ. Tých 8 kôl snáď ešte by dali. Pošetríme rovno palivo pre istotu. Keď sa ku mne bude nejako brutálnejšie približovať Grožan, tak vtedy to zmením na štandard. Ale momentálne nechcem nič riskovať a radšej si nechám to šetrenie toho paliva, keby náhodou by sa niečo stalo. Len ja som zvedavý, že ako ja odjazdím tieto veľké ceny, ktoré som ja v živote nejazdil. Napríklad, lebo Austráliu som jazdil asi 3-krát, tak aspoň trošku si pamätám, že ako treba zatáčať a tak. Ale ja tam mám nastavených aj veľa tých veľkých cien, ktoré som ja v živote nejazdil. To budú flashbacky, ja ľudia hovorím. To všade budú flashbacky, lebo ja nebudem moc schopný proste zatočiť jednu z prostú zákrutu. Isto, ja už sa tak vidím. Jediné trate, ktoré ovládam, sú Taliansko, Kanada, trošku Austrália. Jak teraz vidíte, Rakúsko, trošku Veľkú Britániu, ale že to iba trošku. A to sú všetky trate, ktoré ja poznám a tu mám oveľa viacej tých tratí nastavených, takže to bude ešte veľká sranda, vám poviem. To bude ešte veľká sranda tu najazdiť. Lebo môžete byť hociaký dobrý jazdec, ale keď trať nepoznáte, tak proste nebudete najlepší. Takže asi tak. Takže aspoň v týchto let's playoch aspoň uvidíte, ako sa oťukávam na tratiach, na ktorých som v živote nejazdil. Takže asi tak. To bude sranda ešte, no. Zase mám warning. Za corner cutting. Dobre. Snaď je to už v poriadku. Musím si na to dávať bacha, lebo tam to strašne láka, proste to si úplne z toho skrátiť. Úplne to tam láka. A keď sa snažím si to neskracovať, tak proste nejde to. Ako, neviem to odhadnúť, lebo na klavesnici sa extrémne ťažko točí. Lebo on mi hneď nezatočí, jak si všímate na to volante, tak on mi najprv tak pomaličky točí. A potom až zrýchlejšie začne točiť až do toho bodu, až pokiaľ to je maximum. Takže celkom ťažké je občas odhanúť presne kde mám točiť. Presne tak, easy. Teraz som si to tak pokazil. Našťastie to nebolo až také nič strašné úplne. ERS-ko si pošetríme. Mám 74%. Pri brzdení sa aj tak najviac dobíja. Takže teraz by som mohol úplne dať brzdu dráhu 300 metrov a mať ERS-ko na 100%. Ale stále si držím celkom dobrý náskok nad Grožanom aj Bokulačím. Bokulači, ja som veľmi rád za neho, akože dobrého jazda som si asi vybral. Keďže sa stále drží a podľa mňa hneď za ním je Stroll. Stroll Giovinazzi, takže celkom dobre sa tam drží. Som na neho pyšný, som myslel, že už tam obehnú. Ale zatiaľ je to všetko v poriadku. Dobre. Ale stále si robím náskok, aj keď mám chudú zmes paliva, takže super. Že viem takto jazdiť s touto formulkou, keďže máme aj tretiu najhoršiu formulu momentálne toto v poli. A obehli sme celkom dosť dobré monoposty, keďže za nami je Stroll z Racing Pointu. Oni nemajú až takú špatnú formulku. Dobre, prepol som na štandard a
lebo už to mám celkom dosť pošetrené tej batérie, teda toho paliva, takže myslím si, že asi to je veľmi zbytočné už viacej a viacej šetriť. Posledných 5 kôl dokonca. Nemôže spraviť žiadnu fatálnu chybu, lebo potom bude vyradený zo závoda samozrejme. 10. miesto na prvý závod je úžasný výsledok. Ja som čakal, že budeme nejaký 14. A to ešte aj s týmto. Ešte aj s tou zlou kvalifikáciou proste. Tak úžasne sme to odjazdili. Obaja Bokolači a ja proste obidva úplne úžasný závod podľa mňa. Teraz som to strašne zle zatočil. Ja som štartoval z 19. miesta, Bokolači štartoval z 17. miesta, Bokolači na 12. mieste a na 10. mieste, takže ja si myslím, že môžeme byť viac ako spokojní s týmto výsledkom, že sa vieme takto udržať. Neviem, kto má najrychlejšie kolo závodu, ale asi to bude možno, že Hamilton. Mám taký pocit, že už niekto aj z tých prvá trojka vpredu, že bolo, že aj obehla niekoho aj zozadu, keďže ja mám až 13 sekundový náskok a vpredu je až 20 sekundový náskok a to je iba 8 Perez. Potom, čo musí mať ten prvý, aký náskok pre Boha, to musí mať možno aj minútu. Takže možno, že ešte aj na konci závodu budú aj modré vlajky. Ale určite asi nie na tom 10. mieste. Možno, že tých posledných, kde je Russell, Latifi, tak možno, že tých obehol. Aj nejaký Haas tam vzadu. Ale typujem, že minimálne jedno asi ten prvý možno, že aj obehol. Lebo vážne, tie náskoky tu pred tými monopostami, medzi tými monopostami sú akože neuveriteľné, vážne. Takýto závod som dlho nejazdil, že úplne, že až takéto rozostupy všetci by mali. Alebo to iba ja mám momentálne takú situáciu a všetci sú úplne blízko seba. Ja som zvedavý na naše najrychlejšie kolo, ako sme odjazdili, že ako sa líši od tých lepších jazdcov. To ma celkom zaujíma, že ako sa nám podarilo dať najrychlejšie kolo. Ja som normálne zo seba rád, že tak málo flashbackov som použil. Normálne sa začínam učiť, ale tak to je aj tým, že túto trať už začínam viacej poznať. Takže cca viem, že kde točiť, takže aj to isto zahralo túto rolu. Corner cutting, a je tam. Není to corner cutting, je to XTD Track Limits. Ale máme 3 kola toto posledné pred sebou, takže aj keby sa dostal druhú penalizáciu 3 sekundovú, tak ešte aj tak by to úplne nevadilo. Mám celkom dobrý náskok. Náhodou niekto do pitu by nešiel, alebo nejakú penalizáciu veľmi ťažkú náhodou niekto nebude mať. Tamto, jak ten Vettel, jak tam vrazil do toho Grožana, to bolo niečo neuveriteľné, to som ešte nevidel od umelej inteligencie, že by toto niečo spravila, ale celkom sranda. Len škoda, že sa to flashbackol a sa to zmenilo iba na nejakú miernu ťukanicu. Chcel by som normálne vidieť, jak to normálne sa tam strhla bitka, Rošambo. Vettel by musel ísť, aj Grožan by musel ísť do boxov na 100% a ja tiež s nimi, takže... Kevin Magnussen je mimo, ale Magnussen je sa vydá, že za mnou, není predo mnou. Keby bol predo mnou, by to bolo úžasné, ale podľa mňa Magnussen bol sa vydá, že za mnou, z Haasu. Čo sa mu pre Boha stalo? Či on nejazdí za Haas, sa vydá, že jazdí za Haas. Nie som si istý, ale sa vydá, že jazdí Magnussen za Haas, keď nie, tak ma opravte. Predo mnou 11 sekúnd, za mnou 13 sekúnd, ja som tu jak sám vojak v poli, reálne. Len si to nepokaziť proste, len si to nepokaziť. Hej, už mám 3 sekundovú penalizáciu, nechceme ďalšiu. Jež, tento posledný sektor som tak pokazil. Mohol som mať rýchle kolo celkom. A tu je Magnussen. No, on bol za mnou. Škoda, mohol nejaký Vettel, alebo Hamilton, alebo Bottas mohol odstúpiť, to by bolo lepšie. To by som sa radšej potešil. Ale nie, to som až moc neskoro dupol na brzdy. Takže vchádzame do posledného kola austrálskej veľkej ceny. Ideme si potvrdiť naše 10. miesto. Čože bodovaná priečka, čože neuveriteľné niečo, podľa mňa. Že hneď prvom závode berieme body, ako podľa mňa šťastnejší nemôžeme byť. Hamilton na rýchlejšie kolo došiel do cieľa s najrýchlejším kolom. Takže on na 100% niekoho ešte obehol, keď až teraz došiel do cieľa, teda už. Dobre, takže poďme na to. Posledný krát točíme tieto zákrutenky. Ideme pomaličky do konca tohto kola, tak. Dáme si bohatú zbez paliva, všetko zapíname. A pneumatiky už, a 60%, tá ľavá pneumatika predá dostáva celkom dosť zabrať v tejto veľkej cene. Ale nám to nevadí, lebo už ideme do cieľa pomaličky. Posledná zákruta. A ideme do cieľa. Je to tam. 10. miesto, OK. A Bokolači sa dostal pred Grožana. 11. miesto to vyzerá tak, že Bokolači bude na 11. mieste. Bokolači sa dostal pred Grožana, toto by som si aj rád pozrel. Driver of the day, pán Smilov, neuveriteľné niečo. Takže Hamilton vyhral túto veľkú cenu. Gratulujeme samozrejme, ale ja som získal ocenenie toho najlepšieho jazdca, hej? Takže nie Hamilton, Smilov, Hamilton choď preč. Skap! Aha, Verstappen, Hamilton a Bottas, OK, dobre no. Aha, tu mám svoju penalizáciu a poďte sa, moje najrychlejšie kolo bolo 1.29. No, to by som v živote nevedel dobehnúť týchto predo mnou s takýmto časom. Takže ja sa dostal asi na to úplné maximum, ktoré som mohol, keď sa pozrieme na najrychlejšie časy ostatných. A poďte sa, Magnussen obehol až o 3 kola, ale Magnussen sa vedel, že vtedy odišiel. O jedno kolo, aj Norrisa o jedno kolo dokonca. Bokolači, Smilov, akože výborne.
Ja som veľmi spokojný z 19. miesta do 17. miesta na 11. a 10. miesto. My môžeme byť veľmi, veľmi dobre radi. Máme aj veľmi podobné časy na kolo. A ja som jediný zo závodu, ktorý dostal penalizáciu, okej. Okay. Akože, ale dosť dobre, okej. Okay. A ja si chcem pozrieť, ako obehol ešte na konci Bokula či toho Grožána. To si chcem pozrieť. No pokúšal som sa nejako pozrieť ten replay, ale nejak mi to nejde veľmi akože scrollovať, ale ten Bokulači, ak sa tam dostal cez ňo, to musel byť akože veľká halus. A my môžeme byť viac ako spokojní, podľa mňa. Máme interviu, ježi, interviu a neznášam interviu, však sa ma nepýtaj otázky. Takže sme tu v menu, dostal som sa na druhú roveň. Very nice, Bokulači zavedol, odvedol výbornú prácu, podľa mňa. Škoda, že nebol na bodových priečkach, ale jak sme si pozreli tie najrýchlejšie časy, tak nevedeli sme, proste nemáme na to auto. Nemáme na to auto a samozrejme ani skilly, aby sme sa cez nich dostali. Tie ich najrýchlejšie časy boli skoro o sekundu lepšie ako naše, takže sme sa vážne asi prebojovali na to naše maximum. No tu nám máme hneď nejaké tie veci, ktoré môže polepšiť, dáme mu simuláciu našemu jazdcovi. Pozrieme sa na facilities, lebo tam sa niečo stalo, niečo akože, niečo veľmi zlého. Hneď dva erory, tak toto mi nerobte, akože. Proste začíname proste hneď s dvomi erormi, takže super, no, pecka. 10 z 10, tivo. Takže nemôžeme si nič vylepšiť navyše. Sme museli to poopravovať, úžasné, úžasné, 10 z 10, 10 z 10. No, Williams a Haas majú horšie auto ako my, Alfa má také podobné. Takže ja si myslím, že ešte zatiaľ máme nejakú konkurenciu na tých top 10, keď sa veľmi podarí. OK, takže to bude ľudia všetko z tohto videa, keď sa ti veľmi páčilo, tak samozrejme zanechaj like. A na budúce nás čaká Bahrain, ktorý ja vôbec neviem jazdiť, takže to ešte bude ľudia veľká sranda. Takže díky, môžete sa pozrieť do toho konca, za každý like, koment, keď sa robí odber, veľmi potešujem sa pri ďalšom videu. Čaute.